Dnes spolu s vami o efekte vlastníctva. Ako? No, najlepšie príkladom. Modelová situácia s e-shopom. Predstav si, že sa chceš poďakovať zákazníkom za letné nákupy. Napíšeš ako tradičnú správu. Vážený zákazník, ďakujeme za tvoj nákup počas leta. Radi by sme ťa obdarovali kreditom 5 eur. Pri ďalšom nákupe do poznámky prosím uveď kredit 5. Počúvaj tú malú zmenu s využitím efektu vlastníctva. Pum! Práve si získal 5-eurový kredit. Jednoducho ho použiješ, ak do poznámky uvedieš kredit 5 pri najbližšom nákupe. Počuješ to? Cítiš to? Kedy ten kredit je už skutočne tvoj? Ak niečo vlastníš, čo je len virtuálne, urobíš všetko, aby si o to neprišiel, aby si to nestratil. O tomto, ale aj ďalších princípoch, bariérach, motiváciách sa budeme zhovárať na podnikateľských raňajkách Byte and Byte 7. novembra. Myslím, že by si mal byť pri tom.